OK, kontrola. Inžier Kubičák, sála. Sála pripravená, zapínam vytápienie. Pán Šedivý, občerstvenie, ľudia kapela. Občerstvenie ľudia kapela nachystali, zapínam lepšie občerstvenie. Inžier Valo, propagácia listy. Propagácia listy, ja. Skoro vypredané, zapínam. Inžier Sadovský, sála svetlo. Zapínam svetlo, sála zvuk. Zvuk, áno. Páni, my sme pripravení. Teším sa na vás v Babylone v Bratislave. Sobotu.